No čakáme, dokedy pribudnú, ale už pán Tibor zavolal, tak sa do toho rovno pustíme. No, pán Tibor, takže ideme liečiť obličky u vás, že? No ja si nájdem vašu fotografiu. Nájdem si vašu fotografiu. No dobre, tak ideme na to. Jak sa zatiaľ cítite? Počkaj, bol, prečo? Nič, len sa pýtam. Ešte čistím. Dobre. Obličky ako cítite, pán Tibor? Troška ma také bole, da nie, tak horúco je na mňa. Horúco, hej? Dobre. No ideme teraz bedrovú chrbticu. Prejdeme aj nohy, dobre? Dobre.
No. Na chrbte, jak cítite? Pri obličkách. Myslím troška tam je horúco, spocený som, také spocený je tam. Hej, také, jasné. Taký nával tepla, hej? Hej. No. Prejdeme nohy tak narýchlo. Nech im je dobré. No ja. No. A nohy? Troška také spocené je, takisto. Horúco? Hej. No ešte dáme. Teraz sa vám budú čistiť aj cievy na nohách. Ide cievy, hej, na noha, hej. Áno, budú sa čistiť pekne a svaly regenerovať.
Ešte chvíľočku. Sa vám podarilo nájsť na internete to vysielanie, pán Tibor? Áno. Hej. Áno. Jak nohy cítite? Troška lepšie. No. No. Pán Tibor, skúste pohybať teraz nohami. No. A ten pocit, ktorý teraz cítite v nožkách, je v niečom iný? Troška iný, hej. Troška. A v čom? A chutné, čo mi tam už... Také to cítim už. A ako? Nerozumel som celkom, pardon. Je troška už lepšie. Lepšie. Takto sa teším, pán Tibor. Dobre, prešli sme tak rýchlejšie. Jasné, že pri individuálnom liečení takom samostatnom by to bolo o mnoho dlhšie. No, ale berte to ako také krátke ošetrenie. Boli očistené obličky, aj bedrová chrbtica takisto. Môžete, no tak, a nožičky, tak, aby sa to lepšie regenerovalo. Budú sa teraz čistiť cievy na nohách a regenerovať aj svalstvo, budú posilnené. No tak môžete mi zajtra napísať, ako sa cítite, lebo to... A jak teraz obličky? Aj obličky som, áno, obličky takisto som liečil. A tabletky teraz už môžem užívať, či ešte už nie? Antibiotika, čo mi dali? Antibiotika? Keď vám predpísali antibiotika, treba ich dobrať. Dokedy ich máte brať? Zajtra mám. Do zajtra, hej? No, tak do zajtra ich môžete užívať a potom buďte rád, že ich neužívate. No, treba nejaké probiotika potom si dať, nejaké kyslé mliečko, také nevychlade. Probiotika, hej, na čereve. Prosím? Probiotika na čereve treba dať. Presne probiotika si treba dať po antibiotikách a nejaké Bčka, B-komplexik, nejaký si dajte. Môžete kľudne... Mám doma probiotika, ešte mám dva kusy, ešte mám doma probiotika, môžem užívať? Probiotika môžete užívať a antibiotika treba ich dobrať do konca.
tak jak vám povedali a bude to v poriadku. Potom si dávajte aj tie pangaminy, jak sme hovorili, to je v pohode. Ale pangamin. No, jasné. Potom, ale teraz sa sústredte na dobratie antibiotik a potom. Nemusíme to všetko miešať dokopy naraz, no. To som si dal už pangamin, som si dal po obede. No, dobre, v pohode to... Pangamin je v pohode. Prosím? To nevadí pangamin, počul som si vitamíny, nie? Vitamíny, presne tak, bečka. Už bude lepšie obličky, už bude pôjde vonka. Áno, bude lepšie. Sú teraz posilnené obličky. Možno, že budete trošičku viacej čúrať teraz. Takže treba aj viacej vodičky piť. Treba piť vodu, lebo sa budete čistiť. No. Zajtra mi napíšte do Messengera, ako sa cítite, pretože teraz toto liečenie bude účinkovať 1, 2, aspoň 3 dní, kým sa rozvinie do plná účinok. Dobre? Dobre, ďakujem pekne vám. Krásny večer, prajem, pán Tibor, dovidenia. Nie. Do počutia. Tak. No, tak vás vítam, milí diváci. A niekto sa pýta, či bude ozdravovňa. Tak ja. Áno, prosím, pán Igor. Áno, ozdravovňa práve sa teraz vysiela. Neviem, či sa vám ju podarilo nájsť. Skúste tam na tom kanáli Ariel Frabato na YouTube vysielanie naživo. Možno, že to nebude úplne presne na tom linku, aký som dal, pretože s mojimi technickými dispozíciami som sa dopracoval síce k živému vysielaniu, ale neviem, či to je presne na ten link. No, ale je to určite živé vysielanie, ktoré práve beží. Tak, dobre. No a keby sa chcel dovolať niekto ďalší, tak kľudne môže, máme čas. Myslím si, že som to dal asi na iný link, to živé vysielanie. No, je to možné. Je to možné, no čo už. Nevadí. Kto sa má dovolať, sa dovolá. Pani Anetka, dobrý večer prajem. Dobrý večer, akurát vás. Dobrý večer. Dobrý večer, takže sa vám to podarilo nájsť, hej? Áno. No, dobre, výborne. Asi myslím, že bude lepšie, keď dáte tichšie počítač, lebo kvôli tomu, že tam bude oneskorenie. Pani Anetka, aký je stav, ako vyzeráme? No, ťažko. No, prejavy sú aké? Trpnutie? Trpnutie, hlava, bolesti. Aha, ok. Je aj úzkosť? Nutkanie. Aha, je aj úzkosť? Je aj úzkosť? Aj úzkosť. A hlavička bolí? Bolí. No, ideme, kompletne to prečistíme všetko, dobre? Dobre. No. Ešte vás poprosím, po predošlom pacientovi idem ruky umyť, sekundička. No, ináč dnes nevysielam zo svojej kancelárie, vysielam z vysunutého pracoviska zo Spišskej Novej Vsi, no ale sympatické prostredie. Tak. No, ideme na to, pani Anetka. Tak, ešte toto. Tak. Tak. Si vyťahnem fotografiu vašu. Tak, a už mám. No.
Jak dlho už trvajú tie príznaky, pani Anetka? Takú hodinku. Počkaj. No. No, to ide k dobru, to bude dobre. Op. Sama skriňa. Som v detskej izbe, také pekné, veselé, žlté farby, mňam, mňam. No. Tak. To je také úvodné čistenie teraz. Pôjdeme do hĺbky a znova pripalíme intenzitu. Intenzita tých prejavov teraz, pani Anetka, čo sa začalo pred hodinou, je vysoká alebo aká? Taká vyššia. Vyššia, hej? Vyššia, áno. No ja, dobre, tak. Vytláča to pekne. Dobre. To bude dobre. No ja. Tak. No dobre. Pocit na zvracanie bol? Áno. Keď odoznie pocit na zvracanie, tak dajte vedieť, hej? Dobre, pán Ariel. No. Aj tak je to lepšie, to je jasné, lebo není to v takej hĺbke, to je, ide to k dobru, 100%. A
Ako dlho budete vysielať, pán Ariel? Do 19. Jednu hodinu. Tak. No. A hlavička tiež boli? Už prechádza. Výborne. Aktivačku dáme takú silnú, že by sa dobre spalo. Takú, jak sa patrí. Ale to až na záver. Pocit na zvracanie ešte trvá? Už nie. To je ono, super. Úzkosť ešte je? Úzkosť ešte je, pán Ariel. Ideme na to. Koľko percent úzkosti máme? Také 2%. To je fajn, to už je k dobru. No jo. Púšťa? Púšťa. Vybulenina taká. Taký odpuch na tom onom. Ale to je určite lepšie už. Určite je to lepšie, to už je v pohode. No jo. Tak. Wow, pekne to ide preč. Ide preč, že? Áno, púšťa to pekne. Krásne ide. Áno, púšťa to pekne. Super. Dobre.
Koľko z nej máme ešte, pani Anetka, z úzkosti? Tak, také 1% a to už ide pomaličky pekne preč. Ide, hej. Dobre. Pekne, pekne, dobre. Ešte trošičku, tu máme niečo. Takže, no. Uvoľnenie, že? Áno. Jaký neskorý posun to robí. No. Ozvené, jak v jaskyni. Super. Koľko z úzkosti, pani Anetka, máme? Prešlo pekne. Je preč, dobre. Ďakujem Pánu Bohu. Dobre, pani Anetka. No. Ešte aktiváčku urobíme. Hlavička, jak hlavička? Je celkom čistá? Celkom čistá. Na koľko percent? Úplne mi prešla. Dobre, tak ideme aktivovať. No dobre. Super. Ešte to chce. Haha, dobre, dobre. Super. Hotovo. Dobre, pán Ariel, ďakujem vám. Ďakujem za zavolanie, pani Anetka. Rád som počul. Je to v pohode? V pohode, áno. Krásny večer vám prajem, buďte zdravá. Podobne vám, pán Ariel, ďakujem. Počujeme sa, vidíme sa, dovidenia. Dovidenia. Dobre. No, máme tu nejaké spravičky na Messengeri, tak sa pozrieme. No. Ahoj, ahoj, Mária. Neviem, ako sa chceš pripojiť. Môžeš si dať hlas. Dúfam teda, že to u teba počuť. Tam je napísané také, že volume a daj hore.
robím si srandu. Pridaj si hlas, určite to ide, lebo som to počul pred chvíľou u jednej pani. No, a keď budeš si prijať, tak kľudne zavolaj aj hneď. No, pán Igor píše takisto, keď si prajete, pán Igor, tak kľudne zavolajte aj za chvíľočku, no kto sa prvý dovolá, tak ten skôr pôjde. Ale ja si po predošlej pacientke idem umyť teraz ruky, takže chvíľočku prestávka. No, tak. No. Dobre, no tak kto si praje ďalší prísť na liečenie, tak nech sa páči, môžete volať. Tak. A to mi niekto píše. No, Mária, poslal som číslo do Messengeru, dá sa volať. Tak. No, pokiaľ niekto zavolá, tak zavolá, pokiaľ niekto nezavolá, tak nezavolá. Už je 18:40. No, dobre. No, asi nič. Dobre, tak uvidíme. Dám tomu ešte 3 minúty. 3 minútky počkáme, keď sa niekto dovolá, tak sa dovolá, keď sa niekto nedovolá, tak ukončíme. Takže do 44. No dobre. Áno, prosím, s kým hovoríme? Haló, haló. Haló? S kým hovoríme? Počujem, počúvam. Prosím, ak sa chcete dovolať, tak sa dovolajte, ale nepočúvajte hlas z počítača. Počítač dajte tichšie, ale počúvajte hlas z telefónu. Nech vás nemýli oneskorenie. No. Môžete zavolať ešte raz, no. Počkáme ešte 2 minútky.
Áno, prosím, počúvam. Ak sa chcete dovolať, tak sa... Haló? Koho som sa dovolala? Ariel pri telefóne, nech sa páči, kto volá? Dobrý, ja som chcela aj do relácie zavolať. Voláte do relácie, prosím vaše meno, predstavte sa a počúvajte hlas z telefónu, nie z počítača. Počítač treba dať tichšie, telefón k uchu. Áno, prosím, počúvam. Ale ja volám do vašej relácie na kanál Ariel Praplato. Áno, správne. Počujete hlas z telefónu? Áno, áno. No, výborne, takže počítač treba dať tichšie. S kým hovorím? S Mariou. Mária. Mária Hamraková. Áno. No, Mária správne, tak. My si predsa týkame, takže... Áno. Dobre, Mária. Počítač daj tichšie, nech ťa nemýli hlas z počítača. Správne. No, lebo ja som si dala tú reláciu. Dobre, to je jedno, ja nie som veľmi technicky disponovaný a zapol som vysielanie cez úplne iný link, nie cez ten, čo som mal pôvodne v pláne, ale vážim si už to, že som ho vôbec zapol. Dokázal som to, takže je to super. No Maria, takže ideme na to, hej? Dobre, poďme. No, tak asi vyzerá... Mám si sadnúť v pohode, hej? Úplne v pohode si sadni, telefón môžeš dať blízko ku sebe na diaľkový odposluch. Áno. Ja si teraz hľadám tvoju fotografiu. Áno. No. A ja som ťa sledovala na tom kanáli, tak ja som myslela, že ty ma nepočuješ vôbec. No vidíš. Tak to sú... Tak ide to, buďme radi, že to ide takto. Naše technické veci. Dobre. No dobre. Ideme urobiť tak, aby si mala šťavu, hej? Tak si sadni, aby si nekrížila ruky ani nohy a vo vnútri popros stvoriteľa o energiu a o uzdravenie, dobre? No. Tak, vidíš? Pekne. No. Wow. Mária. Takto. Bude treba veľa solených kúpelí, moja milá. Dobre, pekne to ide. No. Tak.
Wow, obličky bude treba určite riešiť. Aké sú? Krásne. Budú ešte krajšie. Sú veľmi zaniesené? Nie, veľmi. Nie veľmi, ale tak. Zdravo. Oni keď budú mať viac čistoty, tak budú mať aj viac síly a ty tiež budeš mať potom viac síly. Vieš? No. Takže. Dobre, to je ono. Takže. Ako sa cítiš? Vieš čo, taký pocit takého, nejak, Prosím? tak teplo, ale také, vieš, ja mám občas aj také proste, keď ani nie spálenie, by som to vravela, ale to také, mi to príde, keď z nervov niečo také, taký pocit po tele, vieš. Viem. Toho mám také veľké obavy. Obavy nechaj tak. Obavy nám nepomáhajú. A ďalšia vec. Obavy škodia na obličky. No, práve to, že mne hlavou behá hocičo, vie. Áno. A neviem sa toho zbaviť. Tak jak keby ten strach po mne bol. Ako keby som si menej verila. Chápem. To príde. Dobre. Ale teplo mi je teraz. Prosím vás. Aj mne. Však No musí byť teplo. je august. Jo, dobre. Pečeň ti očistíme.
Treba tam vyčistiť pár vecí porádne. Ale je to fajn, lebo keď sa to uvoľní, tak sa uvoľní prietok energie. To teraz bol blokovaný zjavne. Úplne som blokovaná, určite. Bude to dobre. No je to lepšie. No to bude ešte treba, Maria, nebude stačiť raz, to je na 100%, že nie. Ale už tentokrát to urobí ti dobre, ale bude to určite treba opakovať. Na 100%. Teraz aspoň zistíme, koľko toho zvládneš, ako budeš reagovať. Mohla by si mi zajtra napísať do Messengera, ako sa cítiš, ako organizmus reaguje. Reaguje? Áno. Dobre. No jo, sekunda. Ako sa cítiš teraz počas liečenia? Tak mám pocit trošku takého uvoľnenia. Uvoľnenia, to je ono. To som rád. No, to je ono. To bude treba ešte čistiť. Mária, už toto bude pre teba super. To bude už super teraz. Ale bude treba na 100%. Po koľkých zase dňoch? Uvidíme, ako budeš reagovať. Tebe hlavne treba urobiť to čistenie, o ktorom som ti hovoril, to je trošku iného druhu, ale toto, čo teraz robím, to by malo nasledovať až po tamtom, ale veľmi dobre ti to spraví, to je na 100%. Veľmi dobre. No, dobre. No jasné. Dobre, Maria, toto je fasa. To je dobré. No dobre. S tlakom si na tom ako, povedz mi? Ráno beriem tabletku. Polku.
A koľkým, bez tabletiek si mala koľko? Vždy som mala nízky tlak, 110/70, ale po menopauze ti skočil hore. vystúpil tlak hore. Takže musela som to riešiť tak, že na ráno tabletku od tlaku. Jasné. Hej. A ten Eutirox od štítnej žľazy. Ešte ju prečistím teraz. Hej, nemám produktívnu vôbec. Odpalilo mi ju. Ešte neberáš tak vážne. A koľko bereš toho Eutiroxu? 88, hej. A tak mi povedala lekárka, že ako už nemám produktívnu, že musím si dohradiť, hej, tým Eutiroxu. Tak mi dala na 88 mg teraz. Jasné. To budú, tak mám teraz. No počkaj, toto ešte vyčistíme, toto musí ísť. Ešte musí ísť. Pár blokád z teba dnes dáme preč. No. Vidíš, jak to pekne ide. Jak sa teraz cítiš, to by ma zajímalo. Tak zmiešanie, tak... Zmiešanie? Tak dejak, neviem, povieš. Zmiešané pocity. Také zmiešané pocity. Tak uvoľnenie cítim znova, hej? Áno. Teplo mi nie je, bo bolo mi predtým. Áno. Také trošku mravenčenie. A kde, v ktorých oblastiach, prosím? A vieš čo, teraz v lakti to mám v ruke, bo predtým po tvári mi to ako keby prechádzalo, ale teraz po ruka. No, tak sa vám čistia dráhy pekne. Super. Bude to ešte určite treba opakovať. Toto v rámci relácie ozdravovňa sú také rýchle liečenia, hej. Ale prospešné. Ale teraz sme cez ozdravovňu? Áno, teraz sme v... Normálne ideme. Áno, je to ozdravovňa, akurát som to zapol cez ďalší stream, nie cez ten, ktorý som ohlásil. Lebo nevedel som to poriadne zapnúť, celý dôvod je ten. No, tak ale zapol som ho. Ale toto som si našla, lebo ja už som bola nervózna, pravím, chcem byť v tom, ale nevedela som to tiež nájsť. To sa ti vôbec nedivím, pretože ja som tiež musel trošku študovať. Vysielam to cez taký počítačik malý a musel som tiež pochopiť pár zákonitostí fyzikálnych na ňom. Je to v poriadku. No. Počkaj ešte chvíľočku.
Teraz si cítila čo, prosím? Teraz som cítila, keby mi to vchádzalo do dlani. Toto. Postupne, ako telom mi to išlo do rúk, do dlani. To mravenčenie. To som mala. To také postupne uvoľnenie do tých dlaní. Áno. Pre mňa je dobrá tá informácia, lebo viem, čo sa deje v tele, ako telo používa ten prúd energie. Ako reaguje. Áno, ako reaguje, tak. Citróny máš doma? Teraz asi ani nič. Citróny sú potrebné? Citróny vždycky treba mať doma. Keď náhodou vyskočí tlak, 1 citrón do 2 deci vody, vyžmýkať celý a vypiť. A za 10 minút zase citrón do 2 deci vody a vypiť, pokiaľ náhle vyskočí tlak. Ja veľmi citróny, vieš, nie som milovník, lebo kvôli tej kyseline, hej? Viem. Ale pokiaľ treba urgentne stiahnuť tlak, tak kyselina, nekyselina. Dobre. No, dobre. Dobre. No jasné, že dobre. Dobre, Mária. Dobre. A ešte sme chceli tú štítnu aspoň violetnou prejdeme. Nech sa zabudí. No, dobre. Není úplne neaktívna, ale ani sa nejde pretrhnúť. No a čo by mala robiť, keď tam dávaš Euthyrox, nie? Lebo ona mi vravela, že som tam mala 3 uzlíky, lekárka. Že čo, prosím? Nerozumel som. Že som tam mala 3 uzlíky, najprv, keď to sledovala. A neviem po jakej dobe, však to mi potom povedala, že ja tak dosť zarazilo, že v taký krátky čas, čo len trebalo sledovať, zrazu zapálená. Vravím, tou menopauzou sa veľa o mňa pomenilo, lebo aj s tým tlakom, to dačo podobné ako moja mama. A napríklad mama moja, ona nemá s tou problém. Dobre. Takže toto nemá. Nebo nič. Zeller koľko piješ? No dneska som mala asi 4 deci. No, to sa mi páči. Deci, To sa mi páči, to je ono. A už aj lepšie sa mi pije. No, ja napríklad Zeller, napríklad aj tu nemám veľmi rada, lebo tá vôňa, vieš, tak odpúta. Hovor poriadne do mikrofónu, bo neviem, či hovoríš pekne do mikrofónu, aby ťa bolo rozumieť. Že čo? Ešte raz? Že najprv som si nemohla zvyknúť na tú vôňu, hej, lebo ja veľmi Zeller nemusím po vôni, hej. Aha.
Hej. Ale teraz už som si tak dajak aj zvykla. Hej? Áno. Ja ho milujem a keď si uvedomí človek, koľko prospechu, koľko zdravia mu zelerová šťavička prináša, tak sa mu tak začne páčiť tá vôňa, že až. Hej. Hej, ono to si zvykneš časom na to. Áno. Hej. V krku čo cítiš, prosím ťa pekne? Teraz? Áno, práve teraz. Najprv som mala taký jak tlak. Kde? Jak do hrdla. Áno. Jak do hrdla, keby mi to išlo. Áno. Hej, ale sa mi zdá, že to aj ustupuje. Áno. Je možné, že to hrdielko teraz bude možno aj taký 1-2 dní také citeľnejšie. Ale to je v pohode. No, teraz púšťa vonku, páni. Tam je totižto, Mária, tá štítna žľaza si myslím, že môže byť v pohode, ale je tam toho veľmi veľa uzavretého a ja som to teraz odštupľoval, no a pôjde z toho. To pôjde a pôjde. Aj to bude treba opakovať, to čistenie, no ale jak ide. Bude jej oveľa lepšie tej štítnej žľaze. Tak cítim tak do tváre také... Povedz, čo? Neviem. Ja to neviem opísať, či je to taký jak tlak do tváre takisto. Áno. Také sa mi zdá. Jak tlak. Áno. No. No, dobre. Ešte cítiš do tváre ten tlak taký? Ešte je tam? Tak trošku ustupuje sa mi zdá. No. Som zvedavý, jak dlho to bude trvať. Jednoducho som spriechodnil, vyťahol som štuplík, lebo energia potrebuje v tele prúdiť. A štuplík zavádzal, štuplík teraz, a to, čo ho tvorilo, teraz bude odtekať, ale energia sa už začína pekne spriechodňovať, no tak ono to bude trvať deň, 2, ten proces a bude ma veľmi zaujímať, ako sa bude prejavovať. Pokiaľ je tam taký nával, tlak alebo čo, na to je dobré hýbať sa, pomôcť tej energii pohybom pekne správne prúdiť, OK? No. Dobre sú pre teba, veľmi dobré, kľudne aj dneska večer by si mohla dať solený kúpeľ. Normálne 2 kg kuchynskej soli do vane, ležať 40 minút. Každý večer dávam poctivo teraz. Veľmi múdro, tá aj dneska si daj. Áno. Aj dneska si daj poctivo, teplá vodička, to dobre pre teba je teraz, pekne roztiahnuť cievičky. No, je hodín 19:13, tak trošku sme to predložili oproti uvedenému. Tak, Mária, prajem ti nádherný večer, buď zdravá, daj mi zajtra vedieť, ako sa cítiš. Dobre? Dobre, ďakujem krásne, pekný večer aj teba, Rino. Ďakujem pekne, ahoj. Ahoj. No, tak ďakujem vám pekne za pozornosť, milí priaznivci zdravia. No a dnešné vysielanie relácií ozdravovania je ukončené týmto. Tak, teším sa na vás na budúce. Ďalšie vysielanie by malo nasledovať za 1 týždeň. Určite uvediem pred vysielaním. Takže, dovidenia, pekný večer.